Som na oficiálnej návšteve ministerstva zahraničných vecí Čínskej ľudovej republiky. Za mnou vidíte prosperujúce mesto, ktoré necháva ten New York a celý kolektívny západ, ktorý hrozí nám, Slovensku, že keď vypadneme z Európskej únie, keď nebudeme súčasťou Európskej únie, tak nám hrozí kolaps a hrozí nám úplné zničenie, zdevastovanie ekonomiky. Tu vidíte, ako vyzerá ekonomika bez toho, aby bola podporovaná Európskou úniou alebo vydierania tým, že tam musíme byť a musíme byť súčasťou kolektívneho západu, ktorý prosperuje a funguje na základe toho, že tlačí dolár a samozrejme tlačí pred sebou aj vojska, ktoré nerobia nič iné, len vydierajú ďalšie krajiny. Ja si myslím, že Slovensko už malo dávno vystúpiť z NATO a podľa toho, ako vyzerá stav v Európskej únii, bude musieť zvážiť aj svoju účasť v Európskej únii. Mesto, ktoré vidíte, Shenzhen, je dôkazom toho, že bez dotácií Európskej únie, bez toho, aby vás niekto vydieral, môže celá krajina a mesta prosperovať. Ten juh Číny, o ktorom sa tu bavíme, kde teraz vlastne sme, má okolo nejakých 13,5% hrubého domáceho produktu, čo je jeden z takých veľmi, myslím si, že zaujímavých a dôležitých taxatívnych ukazovateľov toho, ako môže rásť ekonomika. Na rozdiel povedzme od tej Európskej únie, kde je hrubá ich domáci produkt okolo 1,5%, maximálne, alebo Nemecko má 0,2%. To je recesia, to je zánik. Myslím si, že dôležité je, aby sme tým, ktorí nám dnes podávajú ruku, to sú vlastne krajiny BRICS, to je nakoniec Čína, je to nakoniec Irán, je to aj Rusko, aby sme tieto krajiny dokázali v rámci toho multipolárneho sveta vnímať a počúvať a byť ich dôsledným partnerom. Ja tu mám možnosť rozprávať sa aj so slovenskými podnikateľmi, ľudia, ktorí sú veľmi zdatní, šikovní, budú aj súčasťou toho nášho programu a ja vám dám o tom čoskoro vedieť. Ja si myslím, že Slovensko si zaslúži niečo lepšie ako len nadávanie z toho Európskeho parlamentu, ako to je všetko zlé. Mali by sme mať víziu, ako sa to dá robiť lepšie. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa na vás zase.